Takže ahoj, je další deň, utekám k malému a uvidím, co ještě dneska potočím, takže reálně idem na to, takže nebudem se zdržovat, takže zatím ahoj. Takže ahoj, už jsem vychystaný a ide sa, jak vidíte, s malým na výlet, takže reálně asi tak nějak. Co sa napovíš? Nic? No dobre, takže utekám. Takže ahoj, jak vidíte, sem jak sú 3 veže a reálne už pomaličky začínam riešiť zuby. Uvidíme, jak to zvládnem, jak to dáme dokopy všetko, takže nevyprávam, že to nebude vôbec náročné, bude to kurňa náročné, ale bude to stať, myslím si, za to a hlavne kvôli zdraviu, takže to je asi toľko k tému. Dneska je, abych vám to ukázal čas, lebo ponáhľal som sa, bál som sa, že proste keď som robil v prašnom prostredí včera a menil som bratový olej na aute, tak išiel som na kontrolu s tým ďásnem len proto, že nechcel som, aby sa mi to zapálilo, alebo nechcem, tak povedali, že je to v porádku, tak dúfajme, že je. A postupne tí zuby teda dá do porádku, takže iba toľko k tému. Tak teda aspoň díky za sledovanosť a podporu veškerú, či psychickú, alebo lajky, odbere. Takže toľko k tému. A co k tému dodať, tak zatím nazdar. Takže ahoj, takže idem reálne dneska tomu zubárovi. Idem tam zase dať spraviť rentgen, takže uvidíme, co nám povie tentokrát zase. Takže tak nejak, tak som zvedavý, co tam bude. Takže možno sa ešte ozvem a poviem vám ohľadom toho, co a jak. Takže iba toľko k tému. Takže ja idem momentálne a nech sa nezdržujem, aby sme si vedeli dať niečo ešte do tohoto videa. Takže toľko k tému, takže poďme na to. Takže ahoj, včera som byl u zubára, jak ste videli, došiel som neskoro večer, takže moc som sa neozýval. Čo sa ozývam, vidíte, že ledva hrbotovírám, takže sorry. Čo som byl v lekárni kúpiť túto srajdu s prepačením, odporúčané na výplach, takže som zvedavý, ako to bude mne príchuť, alebo čo. Dúfam, že mňa neporazí z toho. Takže iba toľko k tému, idem to vyskúšať. Mám si vyplachovať tú 2-krát denne. Takže iba toľko k tému. A uvidíme. Takže toľko k tému zatát. A uvidíme sa ešte snáď v tento videu. Ale ja si myslím, že áno, takže tak. Takže ahoj, dobré ráno. Takže pardon. Ste si nemysleli, že to bude len tak tento YouTube kanál. Takže reálne idem makať. Takže v tejto nádobke to mám, hneď vám ukážem čeho. To bol Rapid, takže asi tak nejak. Vystýkal som si s tým vaňu, aby to vyžralo a idem ho poumývať, takže nebudem ukazovať somariny, len takýto detail, co používam na to a funguje to skvěle, takže reálne iba tak. Takže dneska už skoro všetko hotové a zajtra budem pokračovať, takže ešte niečo budem robiť, ale to až zajtra, lebo v podstate ešte musím vyriešiť ešte jednu vec, ale to uvidíte na druhém YouTube kanáli, takže reálne asi tak nejak. Takže nejakú haluzovinu som stihal ešte ze záhrady vyviesť, jak vidíte je tam bordel ešte v válce. Takže reálne idem to počistiť, samozrejme, takže reálne toľko ešte k tému. Takže tak nejak, co už k tému dodať, takže už asi nic, takže díky za sledovanosť, podporu, lajky a ahoj. Nazdar, chceš popísať dávať auto, ale takéto prehánky. Ach jo, no nevadí. Takže iba toľko k tému a asi tak nejak, takže co už k tému dodať, takže toľko k tému iba.
Takže ahoj, byl jsem si zjistit, co bude stát asi přibližně materiál na tu strechu, takže tak nějak a utekám, takže reálně asi tak nějak, takže zatat čus bus. Takže ahoj, kontrolu za mnou a jdeme don, takže díky za sledovanost, podporu, lajky, alebo potom toto bude dosť finančne náročné a všetko dávať si dokopy zuby, takže díky za sledovanost, podporu, takže zatím ahoj. Takže ahoj, párové měrky, jak vidíte, vyzdvihnuté, našťastie jsem to stíhal tak, takže toľko k tému. Ahoj, reorganizácia, toto ide všetko preč a hotovo, takže toľko k tému, keď som vám to krídlo ponúkal, hod smola, nemám to kam dať, takže to ide preč. Takže ešte nejaké drobnosti, co som našiel, co ešte boleca ven, takže asi takto nejak. Takže ahoj, už sme u absolútneho konca videa. Jak ste videli, som vám vložil aj pár záberov, aké prípravky na pucovanie používam a na co, aspoň približne. A reálne aj s krsňateľom som bol na výlete, to vám vložím pár záberov úplne na konci, aby vás to neobral. Jak vidíte, aj doma sa niečo deje, to si nechám zvlášť do videa. Byl som aj na hokeji a takto, takže reálne to tež vám nechám zvlášť do videa, abyš mohol dál tvoriť, takže to je iba takto k tému zatat, tak aby ste aspoň měli nejaký obraz o tom, co pomalučky sa deje, co sa bude dít. A další věc aj na otičkárském kanáli, tam sa chcem posunúť trošičku, což ste videli, že sa posúvam furt pomalučky, ale ešte by to chcelo trošičku zabrať na istých vecách. Takže reálne, jak vidíte, roboty je dosť, takže sa omlouvám, že proste budem sa snažiť byť s váma v komunikácii, ale nebudem slúbovať, že to bude furt. Takže budem sa snažiť aspoň nejak približne, aby sme si vedeli povedať, co sa deje, co sa nedieje a posúvať sa dál. Takže reálne je to nejako. Takže tak. Takže díky za sledovanosť, podporu, lajky a ahoj. Tap the pedal, it records what I say, do, play, something like this. Tap the pedal, it records what I say, do, play, something like this. Tap the pedal, it records what I say. Storočia. Tam bolo nahrávacie štúdio Opus. Na tú dobu jedno z najlepších a pár autorov uvediem aj meno na stene. On vlastne vyfúkol bublinu skla, ktorá vyfúkla do ústa, ktorý vstupoval drevenou paličkou a tie tvary vyfúkla. Kosti dobytka, ale teda sú aj také čisto porcelánové. Pre zmenu idem trochu napred zážiť. Tak ešte pripomeniem, že to pôvodné zariadenie nechali Valkyovci z istého pánstva. Ja som vravil, že stavitelia boli poznámovci, oni bol ďalší vlastník zámku. On bol chorvátsky vojak, bez urodzeného pôvodu, ale zachránil život cisárovi Karlovi V. Katarínu Palku. A spolu ubili toto pánstvo, ale o 5 rokov Krušič zomrel a Katarína si vzala Štefana Ileška toho vyhnaného do exilu neskôr. Ono to bolo také obchodné partnerstvo dekoratívnych skriniek. Napríklad táto šperkovnica predá je zdobená vyšívkou so zlatým drôtikom.
a má aj pôvodné zrkadlo. Tu je pekná ukážka intarzie, teda vkladanie rôznych drevín do seba. Javor, dub, eben, tie priečky, mahagón, orech, má širokú škálu odstieňov. Za kráľom, teda v Uhorsku, Palatín, a z tohto titulu korunoval Máriu Tereziu. On založil oficiál a skončila Janom Františkom, to bol Jan 14., lebo teda nemal deti, ale mal až 8 zámkov. Vlastne aj tu chronologicky začíname najprv na tejto strane, lebo Štefan Pálffy bol synovec Kataríny Pálffy, teda prvý oficiálny vlastník zámku. On ho doplatil do dedičného vlastníctva, ale bol hlavou rodu, takže sa na Červený kameň presťahoval na rodové sídlo. A my sme našli originály týchto dvoch premaliev našich, tak nech nevynechám jeho manželku, poviem takú zvláštnosť, ktorá Zuzana Pálffy bola považovaná za najkrajšiu ženu svojej doby, lenže ten obraz vznikol asi 150 rokov po jej smrti. Takže to doloží. My sme ho len kvôli tej zvláštnosti zvolili v premalbe a my sme vtedy nevedome spravili takú nápodobnosť, lebo je to Štefan s manželkou a Vody, tak chceš povedať sa posadiť. To je len také ako doplná predstava. No, tu vám poviem o tom obraze, lebo Jan Huberský bol, už som vrával, najznámejší barokový malár, ktorý sa tu narodil, ale on tu iba 13 rokov strávil, možno sa vo Viedni a v Ríme učil za maliara. Bol skvelý portrétista a mnohí európski panovníci sa chceli ním nechať namalovať do takých, že by mohol mali učiť, ale nepoľavať na ľudia. Ale to mi bolo to domové inštalácie, som mal majú vaše krásny film. Ale je